Pavol Dobšinský, Múdry Maťko a blázni. Vybral sa Maťko na vohľady. Pekne ho uvítali, ešte aj prach poutierali z miesta, kde si mal sadnúť. Keď si už domáci s ním pobesedovali, pán domu prikáže. Mati, zabehni, že do komory, veď vieš počo. A mať iba na to čakala. Odbehla hneď do komory, doniesť trocha toho občerstvenia. Ale sa aj nevedeli dočkať, kde si tam zavrzla. Otec povie, choď pozrieť, dievka moja, kde tá mater toľkej časy mešká. Dievka odbehla, ale neprichádzala ani ona. Hej, tího paroma tie tam toľko trčia, no počkaj, veď vás ja dovediem. Napaprčil sa otec a vybehol za nimi. Milý vohľač Maťko ako vyčkáva, tak vyčkáva, nemôže sa dočkať. Už sa mu niekoľko ráz aj zívlo, aj zhasínajúci oheň na kozube ponaprával, aj všeliak inak si preberal driemoty, ale tam tých nebolo a nebolo. Už či sa to patrí, či nie, pomyslel si, idem sa pozrieť, čo tí toľko robia v tej komore. Vari tam primrzli a či ich dakto klincami popribíjal. Ide a tam v komore už takmer celá svieca dohorela, čo mať zo sebou vzala. A tí traja tam nariekajú a nariekajú, že sa to ozývalo až do tretich susedov. Čože vy tu nariekate? Zvolal Maťko. Ale z tých nedostala ani slova. Všetci traja len nariekajú a nariekajú. Naveľa spustí mater ešte na hrubšie struny a začne mu vykladať. No už pozri, Maťko môj drahý, tadiaľ to je rebrík z komory na povalu a tu hľa visí na ňom sekera. Keď sa už zobriete s touto mojou dorkou a budete mať potom aj dieťa a to sa volia, ako dostane sem do komory a potrasí rebrík, sekera padne nebožiatku na hlavu a zabije ho. Ach, to bude zármutok. No už preto my tu teraz nariekame. Ach, nebožiatko, chúďatko s rozvalenou hlavou. Bedákala mati ďalej a s ňou i dievka a otec. Maťkovi bolo všeliako. Aj do smiechu, aj nie. Ledva ich utíšil. Napokon však povedal. Ak nájdem na svete ešte piatich takýchto bláznov, ako ste vy, tak si vašu dievku vezmem. Majte sa s Bohom. S tým sa pobral v šíri svet. Ide na tie skusy, a dlho nemôže nič skúsiť. Až raz príde do akejsi dediny. Tu vidí veľké gazdovské staviská. Idem ja pozrieť, ako tam ľudia gazdujú, povedal si. A tam vidí, ako gazdina bije, šklbe a trepe o zem kvočku. Čože tú kvočku tak nemilostrdne trepete? Spýtoval sa Maťko. Ej, psia mať! Zlostila sa gazdina. Má 12 kureniec a nechce im dať cicať. Maťko naučil gazdinu, ako má vajíčko uvariť, obieliť a nadrobno s pažítkou posekať, alebo upariť žltej kaše a tá kurence nachovať. Až vtedy ju presvedčil, že kurence svoju mať nikdy necicajú, keď už pred ňou pekne zobkali. Zaplatila mu dobre. Tak Maťko našiel prvého blázna. Ak nie väčšieho, tak aspoň takého, ako boli tamtí. Dobre, toto už bol prvý hlupák. Keď dochodil do druhej dediny, počul vyzváňať na všetkých zvonoch. Oproti nemu sa z dediny uberal pohrebný sprievod. Chlapi niesli truhlu, ženy za truhlou nariekali a zalamovali rukami. Mládež stárež okolo nich. Truhla bola odkrytá, vrchnák z nej niesli len tak, lebo krásne mladé dievča ležalo v nej živé. Čože to robíte, dobrí ľudia? Dozvedal sa Maťko. Nuž, čože by sme robili? Vravia mu. Chúďa Richtárovo dievča išlo po vodu a daj ako si vopchalo ruku do krčaha, nie a nie ju dostať von. Dosť si už celá dedina lámala na tom hlavu, dosť sa i dievča natrápilo, všetko márne. Tvary ma chúďa ten bachratý krčach vždy takto na ruke nosiť.
Nech sa radšej odrazu zbaví trápenia. Nuž ideme ju zaživa pochovať. No ale ste vy blázni. Bol by za to slovo od celej dediny utržil. Ale Maťko, nelenivý, kým to vravel, tresol po krčahu a milé dievča oslobodil. Hneď ho celá dedina odprevádzala rovno do richtárskeho príbytku. Tam už bolo všetko hotové na kár, no už urobili z toho veselú hostinu. A napokon zbierku naskladali milému mudrcovi plnú misu dvaciatníkov. Dobre teda, toto už boli druhí blázni, čo dobre platili. V tretej dedine chceli mať kostol zvonka z nuka pekný bielušký. Len z čoho ho vystavať? Kto si im poradil, že najbelší bude z tvarohu? Hneď a zaraz zo všetkého mlieka, kde aké mali, robili tvaroh a postavili z neho kostol, lenže bez oblokov. Zvonku bol pekný biely, ale znuka horší než temnica. Nuž začali nosiť dom svetlo vo vreciach. Všetko darmo, ale onedlho prileteli z hory vtáčiky, vyďubali do tvarohu diery, v kostole hneď bolo svetlejšie. To sú isté pán bohovia, keď také svetlo robia. Nachytajme si ich do kostola, budú nám ňom vo dne v noci svietiť. Nebolo im treba dva razy povedať, lebo ten, čo to vyriekol, vedel, kde vtáčky hniezdia, v hore na vysokom strome. Pochytili dlhočizný rebrík a niesli ho na pleciach do hory. Ale rebrík, že bol taký dlhý, sa im zavadilo každý strom. Vo väčšej húšťave nemohli ani sem, ani tá. A tak odtínali z rebríka za každým, keď sa im odačo zachytil. Tak sa šťastne dostali až k vysokému stromu. Ale čože, keď z rebríka mali už len tri šteble? Všetok ho poutínali. Lenže chlapi sú chlapi. Postávali si jeden druhému na plecia, chlap na chlapa. Ten najvyšší dočiahol až k gniezdu, a mal ho už v hrsti aj s táčikmi. Od radosti zvolal. Tu sú! Ten najspodnejší sa vtedy pozrel hore, aby tiež voľačo videl. Tu sa mu noha pošmykla, spadol. Za ním popadali všetci a vtáky sa rozleteli. Daromná všetka robota. Iba čo si kto ruku, kto nohu, kto i hlavu dodrúzgal. No a práve vtedy k ním došiel náš Maťko. Naučil ich stavať kostol z kameňa, nechať kde treba, obloky a múry a steny vybieliť vápnom. Hej, bol to veru kostol. Pekný, bielušký. Dali mu viac peňazí, než ich ten kostol stál. No a popri peniazoch si Maťko našiel aj tretích bláznov. Vo štvrtej dedine bývali ľudia už trocha súcejší. Mali už riadny murovaný kostol. Ale počujte len, ťahali hore na kostol býka obviazaného povrazmi. Maťko nechcel veriť vlastným očiam, ale bolo to tak. I pýta sa ich. Nuž ale, dobrí ľudkovia, čo vy to robíte? Čo by sme robili? Umrel u nás bohatý mesiar a poručil býka na kostol. Nuž ho tak chceme dať. Maťko býka predal a povedal im, že peniaze majú vynaložiť na kostol. Odmena za rozumnú radu ho ani tu neminula. Dobre, Maťko našiel svojich štvrtých bláznov. Len či ozaj skoro naďabím na piatých? Premýšľal. Hoci, ak to ide takto na svete, kto vie, či aj tí budú už poslední. A veru zasa nemusel ďaleko chodiť. V piatej dedine, ako dali na stôl jedlo, ľudia sa odstúpili. Zo všetkých kútov pribehli myši a nažrali sa do síta. Ľudia jedli iba to, čo nechali myši. Ľudia, ľudia, čože je to u vás? Zvolal Maťko. Veď by som ja radšej hladom pošiel, ako by som mal len po myšiach jedávať. Spočiatku aj u nás tak bolo, povedali mu. Ale človek si navykne aj na najhoršie. Navykli sme aj my. Dosť aj pasce staviame. Hotovú vojnu proti myšiam vedieme a ubrániť sa nemôžeme. Ako by sa sem k nám zbehli myši z celého sveta.
Hášte sa len zbehnú, ak si nepomôžete, povedal im Maťko. Ach, človečik dobrý, poraď nám, ak vieš, prosíkali ho. Maťko, rozumie sa, za dobrú plácu im obstaral také zvieratko, čo inšie nerobilo, iba myši chytalo, drhlo a žralo. Ale tu milých dedinčanov nadišiel náramný strach, čo bude to divotvorné zviera žrať, keď vykántri všetky myši. Neprišlo im na um poradiť sa o tom s Maťkom. Pomysleli na to, až keď ho už obdarovaného vyprevadili za dedinu a on bol už dosť ďaleko. Nuž za ním kričali, nech im to povie. Čo vás potom? Zavolal im späť spoza vrška. Oni však rozumeli. Čo? Vás potom? A veru neskôr, keď už myší nebolo a oni nevedeli kocúra nijako dolapiť, vypratali, čo mohli a podpálili dedinu zo všetkých strán, aby tam ten čert zhorel. Ale keď všetko zhorelo, zazreli ho sedieť v cintoríne na najvyššom náhrobnom kríži. Ani vlások sa mu neoškvrkol. A kde sa vzala, tam sa vzala, sedela pri ňom aj mačka. Potom sa im naplienilo mačiek, ale mali pokoj aj od nich, aj od myší. Lenže, ako praví hlupáci, museli zmúdrieť iba na vlastnej škode. Maťkovi už nebolo treba hľadať viac bláznov. Kto vie, koľko by ich ešte bol našiel. Nemal už starosť ani o peniažky do gazdovstva. Vrátil sa domov a povedal. Na svete je veľa bláznov. Piatich som na schvál vyhľadal, šiesta bude moja žena a siedma ostatná pere púť. Ale vraj mu s ňou bolo dobre, lebo ako sa vraví, múdry muž nepotrebuje ženu múdrejšiu, než je sám. A stačí jeden múdry a veľa hlupákov popri ňom vyžije.